Dobrý deň, Ježiši. Pani učiteľka, tieto deti poslúchajú alebo neposlúchajú? Ale poslúchajú, ale občas vymýšľajú. Čože? Ideme preč, keď neposlúchajú. Pre mňa, koho zoberiem? Čet, beri, kto neposlúcha? Kto to neposlúcha? Kto to neposlúcha? Aj máte volať čo na súčere pre mňa? No, zaspívaj, Maxi, tú pesničku, zaspívajte. Dobrý stričku, modlím sa ti, modlitbičku, vložku svoju plnú tašku, daj nám zdraví darov trošku, Mikuláša nového, Pani učiteľka, tieto deti sú poslušné? No, neviem, pán Mikuláš, ale majú pri teba niečo Koho zoberiem? napísané. No, Koho zoberiem? keďže neposlúchali, tak asi nič neposlali. Ale keď mi volá, čo zaspievajú, a oni to zareštitujú. Čo to bude? Počkajte, nevolá, čo majú pre nás nachystané. No, čo máte nachystané? No, počúvame. Dobrý stričku, modlím sa ti, modlitbičku, vložku svoju plnú tašku, daj nám svojich darov trošku, kus koláča makového, či koníka medového, svätý, svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. No, super, čo na to tu nosníci? Krásne to bolo. Nastúria si. Tak je... Kto neposlúchal? Čo smejete? Ešte na oči. Čert, beri, oni neposlúchajú. Neposlúchajú, len ich ber. Poslúchal si celý rok? Pánčika poslúchal? Robil si si úlohy, ha? Áno. A teraz si dorábaš, že úlohy? No, to som zvedavý. No, to máš, no, počúvam. Mikulášku, dobrý stričku, modlím sa ti, modlitbičku, vložku svoju plnú tašku, daj nám svojich darov trošku, či koláča makového, či koníčka medového, svätý, svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. No, pekne to bolo, že?
poslúchajú? Však tu majú neporiadok, ako neposlúchajú? No ja tu poslúcham. A ty si nič nerozprúdia. Ja tu ostávam. Jedine, že by ste slúbili, že budete dobrí. A že si ten neporiadok upracujete. Dobre, tak ich teda rozdajme, darčeky. Keď slúbili. Prišiel k nám Mikuláš, v balíčku skrýva nás. Zvonie mu ticho cinka, v detských očiach radosť blízka. Čižmy dole na verande nachystané, no po chvíle už doplno naplnené. Deti výskajú od radosti, no beda im nejaké zlo. No paráda. Toto nebude tvoja žena. Tá je moc dobrá. Dobre. Bol som pre takého pomoci. Tak rozdajme teda týmto. Potom títo, ktorí sú diálne. Tak tu dopadnete! A poslúchajte!